Slovenský dohovor za rodinu vás srdečne pozýva k osobnej účasti na Sviatok Panny Márie Kráľovnej vo štvrtok 22.8.2024 o 20. hodine do Farského kostola v Pruskom pri Ilave na adoráciu, modlitbu svätého Ruženca, svätú hodinku so svätou Mária Margita Alacoque. Program je nasledovný. 20.00 vyloženie oltárnej sviatosti a moderovaná adorácia s odprosovaním za hriechy. 21.00 Svätý Ruženec, modlitby za ochranu života od počatia po prirodzenú smrť. 22.00 Svätý Ruženec, 23.00 Svätá hodinka so svätou Mária Margita Alacoque. 24.00 záverečné požehnanie so sviatosťou oltárnou. Viac na webe Slovenského dohovoru www.slovenskýdohovorzarodinu.sk. Kostol svätého Petra a Pavla apoštolov v Pruskom. Na mieste terajšieho kostola stál voľakedy menší kostol. Ten postavili začiatkom 13. storočia, ako o tom svedčí kameň v hlavnom oltári s vyritým rokom vzniku 1221. Pretože časom nestačil pre potreby tejto veľkej farnosti, kostol v roku 1769 zmúrali až po múry svätyne, ktoré tvoria kaplnku terajšieho kostola. Na mieste zbúraného kostola miestny gróf František Xaver Koenigsegg s manželkou Sidóniou, rodinou Esterházyovou spolu s miestnymi farníkmi postavili nový kostol. Stavba trvala 10 rokov. Je postavený v neskorom barokovom slohu, priečelie je vyzdobené bohatou štukovou rokokovou ornamentikou. Kostol sa vyznačuje ojedinele vzácnou jednotnou architektúrou, ako zvnútra, tak i zvonku. V roku 1880 bol kostol zreštaurovaný pri príležitosti storočnice tohto chrámu. Hlavný oltárny obraz vyobrazuje svätého Petra a Pavla apoštolov, patrónov kostola. Ľavý bočný oltár je zasvetený svätému Joachimovi a Anne, rodičom Panny Márie. Obraz nad týmto oltárom predstavuje Šimona Štoka, ktorý prijíma škapuliar od Panny Márie. Pravý bočný oltár je zasvetený svätému Jánovi Nepomuckému, autorom je Jozef Zanussi. Sochy predstavujú svätého Augustína a svätého Karola Boromejského. Tento oltár dal na vlastné náklady vybudovať vtedajší farár Anton Datel, neskorší nitriansky biskup. V kaplnke je oltár s obrazom svätého Františka Xaverského spolu s hrobom svätého Vincenta. Zaujímavosťou tohto farského kostola sú relikvie svätého Vincenta. Ich príchod do Pruského sa spája s vtedajšími majiteľmi pruštianskeho panstva. Jeho majiteľ, gróf František Xaver Koenigsegg, ich dostal ako dar od pápeža, ale z Ríma si ich musel doniesť sám. Preto poveril istého veriaceho človeka z Bohuníc, ktorý často putoval do Ríma k hrobom apoštolov svätého Petra a Pavla, aby ich priviezol do Pruského. Stalo sa tak v roku 1777. Gróf bol veľmi prekvapený, keď sa dozvedel, že relikvie sú už pri mestečku a vezú ich na jednoduchom rebrinovom voze. Preto hneď poslal svojich sluhov aj s lepším vozom, aby ich naň preložili a v slávnostnom sprievode ich doviezli do súkromnej kaplnky rodiny Koenigsegovcov v Pruštianskom kaštieli. Tieto sväté pozostatky tu zostali uložené dovtedy, kým nebol hotový oltár svätého Františka Xaverského v novom farskom kostole. Tieto ostatky sa tešia veľkej úcte a záujmu až do dnešných dní. Krásnym umeleckým dielom je aj kazateľnica, ktorá predstavuje loďku na mori života, a citlivo umelecky spracovaná krstiteľnica,
ktorá zobrazuje krst Ježiša v Jordáne Jánom Krstiteľom. Veľmi hodnotným je aj pôvodný barokový orgán so skriňou, ktorý zhotovil známy slovenský organár Juraj Pažický z Rajca.